Zdravíme všetky hamburgerové deti. Sme tu znova po asi 100 rokoch. Ja už aj neviem kedy. Čaute, no. Veď toto, že kedy sme tu naposledy, tak to sedeli spolu. Podľa mňa 5 kg dozadu to bolo u mňa. U teba koľko? Tiež to bolo menej kila, si by som typovala, ale dábo. Mal som 5 kg menej, tak bolo to dlho. Vlacho tu není, ten 5 kg pribral, takže ten sa teraz schováva a cvičí. Je, ale za to je tu kombo, ktoré ste dlho nevideli. Monika a Robo. Takže tešíme sa na ďalšiu návršku. To bolo krásne intro. Tak a povedz, o čom sa ideme rozprávať? No, ideme sa rozprávať o tebe. O tvojej publikácii, lebo medzičasom sme síce dlho nenahrali žiadne návršku, ale v Inese sa udialo toho strašne veľa. My pracujeme, aj keď nenahrávame. A tak. Dokonca pracujeme ešte viacej, keď nenahrávame. Veľa publikácií, veľa článkov, veľa vystúpení a jednu publikáciu by sme vám dnes predstavili. Ja tak to ukážem. Určite už všetci z vás už videli, čítali, rozmýšľali o nej, ale dnes sa o nej porozprávame ešte s Monikou, ktorá si prichystala nejaké otázky. Sedíš v horúcom kresle, takže som pripravená sa pýtať. Som zvedavý. No ale bude, tá téma bude vzdelávanie, ako asi iste tušíte, keď sa budeme pýtať Roba. A Robo teda napísal túto krásnu publikáciu, ako prelomiť ľady v školstve, alebo teda ľady, správne po slovensky. No a bude to teda aj o nejakých školských reformách a ty tam v úvode vlastne aj vysvetľuješ, že čo sa doposiaľ dialo s reformami na Slovensku a prečo vlastne to nebola nejaká cesta, tak možno vieš k tomu nejako priblížiť pár slovami, že ako vlastne školstvo sa v minulosti reformovalo a prečo to možno nikam neviedlo. Hej, ja som robil takú mnemotechnickú pomôcku, že skúšali sme dve P a správna odpoveď je tretie P. Že skúšali sme reformy, ktoré boli parametrické, že teda trošku niekde pridáme telesnú hodinu alebo nejakú inú hodinu, niekde niečo ubereme, niekde niečo prepíšeme. To skúšame aj teraz, hej, tú tretiu hodinu telesnej. Teraz, hej, skúšame, preto ma to asi napadlo. Niekoho trochu preškolíme, prikážeme písať hen takým písmom alebo zakážeme hen takým písmom. To sú také akože parametrické zmeny, ktoré vieme, že plus minus k ničomu extra nevedú, alebo teda to školstvo vyzerá plus minus rovnako aj po nich. Potom je druhý typ reformy, o ktorý sa snažili niektorí ľudia, moc sa im to nepodarilo, to sú zmeny paradigmy. Takže úplne prekopeme školstvo, zrušíme to staré a zavedeme nejaké nové. Pre nové prístupy, nové školy a všetko to bude fungovať inak a lepšie. To sa nepodarilo a preto ja hovorím, že teda keď sa nepodarilo ani ísť takou cestou malých reforiem, ani veľkých revolúcií, tak skúsme cestu paralelnú, teda že popri tom, ako tu bude fungovať toto verejné školstvo, vytvoríme priestor, takú zelenú lúku pre ľudí, ktorí sú aktívni, šikovní, chcú robiť veci inak, tak nech sa ukážu, nech sa realizujú. A o tom je vlastne toto. A počkaj, keď hovoríš o paralelne, že má vzniknúť niečo iné, to znamená, že nejaké súkromné školy, že ako paralelne k verejným školám, alebo je to tiež nejaký typ verejnej školy, ktorý bude mať možno iba viac autonómie v rozhodovaní? To je super otázka, lebo ja keď o tom rozprávam, tak už všetko beriem za dané a nemám potrebu to rozobrať. No ono by to v zásade bolo školstvo, ktoré je oslobodené od toho nánosu a všetkých obmedzení a všetkých regulácií, ktoré má školstvo dlhodobo sebe zabudované. Teda keby bolo by to školstvo bez tej kazajky verejného školstva. Ale už tie samotné školy môžu byť, presne ako si povedala, súkromné, ale môžu to byť školy, ktoré zakladajú podnikatelia, aby zarobili, alebo nejaké neziskovky, aby realizovali svoju predstavu o tom, ako má vyzerať svet. Alebo to môžu byť aj verejné školy. Máme aj na Slovensku dnes obce a mesta, ktoré majú kvalitné školy, ktoré vedia, ako manažovať dobre vzdelávanie a oni by si tiež mohli v rámci tohto paralelného systému otvoriť školy, ak majú pocit, že v tom verejnom školstve sa im nedarí realizovať všetko, čo chcú. Kvôli tej kazajke, o ktorej som rozprával. Takže je to iba taká prázdna škatulka, ktorú môže naplniť úplne hocikto s hociakým nápadom. Jediné, čo tam je podmienka a čo bude vlastne vyžadovať ten štát, to verejné školstvo, je plnenie nejakých podmienok, na ktorých sa dohodli. A možno, ak sa ešte tak vrátime o krok späť, že
Prečo sa vlastne máme baviť o nejakých reformách? Že prečo vlastne potrebuje naše školstvo nejakú reformu? Že ty si tam sa zameral na nejakú veľmi konkrétnu skupinu žiakov alebo škôl, tak možno ak vieš to prepojiť nejako s týmto? No, to mňa už akoby nebaví ani počúvať, ani čítať o tom, že prečo potrebujeme reformu, lebo to sú také tie floskuly, že spoločnosť sa rýchlo mení. A memorovanie v školách. A potrebujeme kritické myslenie a podobné. Takže to mňa už nebaví a podľa to nebaví nikoho a už vôbec to nezaujíma tých ľudí, ktorí by mohli priniesť nejakú zmenu, to znamená politikov, lebo oni sami to produkujú, tento noise, tento balast, hej. Takže ja som prišiel s iným dôvodom a to sú tie najhoršie školy, ktoré na Slovensku máme. Ja som pomocou dát z INEKA, ktoré sleduje alebo zbiera dáta z testovaní 5 a 9, identifikoval 50 najhorších škôl na Slovensku. Teda to sú školy, kde žiaci sa naozaj nenaučia úplne ani základné gramotnosti, čítať, písať, počítať za 9 rokov, ktoré tam strávia. A na týchto školách, na týchto 50 školách sa vzdeláva asi 20 000 žiakov. A približne polovica z nich je z nevýhodneného prostredia. Takže tam je tá situácia objektívne ťažká, ale to nemôže byť výhorka, pretože to školstvo zlyháva. A pri nich vieme 100% povedať a je to do očí bijúce, ako to školstvo zlyháva. Že naozaj tam ten absolvent po 9 rokoch je prakticky negramotný. A to je veľký problém. A zároveň zahraničné príklady a prax ukazujú, že práve tieto autonómne školy môžu pomôcť týmto žiakom, lebo prídu s nejakým iným spôsobom, ako ich vzdelávať. Hej, že keď na týchto žiakov v zlom prostredí aplikujeme to bežné školstvo, tak to nedopadne dobre, lebo jednoducho to nezapadá do toho ich spôsobu života, toho, čo oni potrebujú, z akého ťažkého prostredia vychádzajú. A práve tieto autonómne školy sa môžu akoby prispôsobiť ich podmienkam a naučiť ich aspoň tie základné gramotnosti. Dobre, čiže si spomínal, že teda niekde v zahraničí fungujú nejaké autonómne školy. A vieš možno priblížiť, že kde konkrétne a ako to tam funguje? Že keď teda máme si to predstaviť ako tiež klasickú školu, kde chodia tie deti a možno majú ten obsah vzdelávania nejaký iný, alebo celkové to riadenie tej školy funguje inak, alebo že v čom je ten taký najzákladnejší rozdiel oproti tomu školstvu, čo poznáme u nás na Slovensku? Má to viacero krajín, tento typ škôl zavedený a v rôznych krajinách sa to rôzne nazýva. V Anglicku sú to nejaké free schools, v Austrálii sú to independent schools, vo Švédsku sú to nejaké free schooler, niečo takéto. V Spojených štátoch amerických, odkiaľ som najviac ja čerpal, sa to volá, že charterové školy. A ako som povedal, oni majú také dve vlastnosti dôležité. Na jednu stranu je to tá autonomia, podľa čoho som ich ja nazval, že teda sú oslobodené od tej kazajky. A na druhej strane je to zodpovednosť za výsledky. Že sa keby tá škola zaviaže nejakou výkonnostnou zmluvou, že dosiahne nejakú úroveň žiakov, povedzme, ktorí vedia aspoň čítať, písať, počítať. Že nejaký podiel žiakov toto dosiahne. A to je akoby už úplne iný prístup oproti tomu, ako fungujú tie tradičné školy, kde vlastne kontrolujeme, alebo štátna školská inšpekcia kontroluje to, či sú plnené všetky regulácie. Že či ten proces vyzerá tak, ako by mal vyzerať správne, teda sa sleduje tá procesná stránka. Ale v tomto prístupe sa nesleduje proces, že čo na tej škole sa robí, ale či dosahuje výsledky. No a presne ako si povedala, potom ten spôsob, ako dosahujete výsledky, už môže byť rôznorodý. Existujú také tie, ja to nazývam, že slobodnejšie školy alebo škola hrov, kde deti majú viacej voľnosti, majú viacej možností, tá iniciatíva sa očakáva od nich, oni nejakým hraním sa, experimentovaním objavujú tie svoje vedomosti. A potom sú školy, ktoré sú aj také viacej prísnejšie, nazývajú sa no excuses, kde je to vzdelávanie také viacej štrukturované, kde keby dostanú presne povedané, čo sa majú naučiť a na hodinách musia dávať pozor. A to sa tiež ukazuje, že to funguje na niektorých školách, v niektorých podmienkach, pri niektorých žiakoch. Takže ten obsah tých škôl môže byť rôznorodý a ide o to, že majú slobodu. Čiže aby sme to zhrnuli, že tam vlastne pointa v tom celom fungovaní tej školy je to, v tom, že sa kontroluje možno nejaká, že ako my máme to testovanie 9, testovanie 5, že či tí žiaci dosiahujú nejaké pokroky, že majú asi nejaký vstupný test a nejaký záverečný test. Namiesto toho, aby sa teda riešilo, že či žiak 5. triedy ovláda planéty slnečnej sústavy. Hej, že tak to môžem nejako zjednodušiť? Áno, alebo namiesto toho, aby sa riešilo, či učiteľ, ktorý ho učí, má pedagogické minimum a či má splnenú nejakú odbornú spôsobilosť, či dostáva tabulkový plat, či je akoby odučených toľko hodín, koľko má byť odučených, že to množstvo regulácií, ktoré kontroluje štátna školská inšpekcia, je veľké a ani
nejde ani o to, že či kontroluje to, či ovláda nejaké planety, ale skôr sa sústredia na tú procesnú stránku. Uh-huh. A presne ako si povedala, že na tých školách sa tie výkonnostné zmluvy uzatvárajú rôznym spôsobom. Hej. Niekedy to môže byť tak, že sa zadefinuje nejaká čiara, ktorú by mala dosiahnuť určitý podiel žiakov. Hej. Nazveme to nejakú minimálnu gramotnosť. Alebo na niektorých školách je to tak, že sa sleduje nejaký vývoj v čase. Že presne ako si povedala, že sa akoby testuje, či sa tí žiaci zlepšujú v nejakom tempe. Uh-huh. A tá škola sa zaviaže, že sa budú zlepšovať. Takže akoby sú rôzne prístupy, k čomu sa tá škola môže zaviazať. A neexistuje nejaký jeden správny. Ono to záleží od toho, že čo od tej školy očakávame. Uh-huh. Sú školy, kde očakávame, že budú žiaci spokojní, bude sa im tam páčiť, uh-huh. budú dobre hodnotiť vzťah s tými učiteľmi. A sú školy, ktoré toto až tak príliš neriešia. Mm-hmm, to som sa práve chcela opýtať, lebo vlastne ty si tam aj v tej svojej publikácii vychádzal hlavne z tých 50 škôl s tými najhoršími mm-hmm. výsledkami. A teda vieme ukázať aj napríklad zo zahraničia, kde takéto školy fungovali v nejakých veľmi zložitých komunitách, lebo vieme, že tieto 50 škôl, že väčšinou sa jedná teda o rómske komunity, mm-hmm. o chudobné komunity na Slovensku, kde, povedzme si pravdu, je pre tých učiteľov veľmi častokrát ťažké aj dosahovať nejaké dobré výsledky, lebo vlastne tie deti prichádzajú z prostredia, ktoré je veľmi náročné, že častokrát nemajú doma elektrinu, alebo tí rodičia nemajú čas sa im venovať, sami nemajú dobré vzdelávanie, čiže ten učiteľ asi nezmôže úplne zázrak. Že máš možno aj také nejaké príklady v zahraničia, že kde tieto školy fungovali naozaj v zložitých sociálnych prostrediach a dosiahli nejaké dobré výsledky? No, to sú práve tie charterové školy v tých Spojených štátoch amerických, kde uh-huh. tiež majú problémy s koncentrovanou chudobou alebo generačnou chudobou, uh-huh. predovšetkým nejakého minoritného obyvateľstva. A tam sa paradoxne nachádzajú títo ľudia alebo žijú v centrách veľkých miest. Že u nás mm-hmm. je to akoby v rurálnych oblastiach niekde na boku, ale hneď tam sú akoby v centrách veľkých miest, to si predstavte nejaké to americké geto v New Yorku alebo, hej, alebo v Detroite. A tam tie problémy sa veľmi podobajú na tie naše, mm-hmm. že sú trošku iné, ale tiež je tam akoby chudoba, proste nie sú tam nejaké základné návyky a podobne. No a práve tam sa tieto školy ukázali ako efektívne kvôli tomu, že majú tú slobodu skúšať rôzne prístupy. A prišli napríklad na to, že je veľmi dôležité, ja neviem, pre to, aby škola učiteľom predpísala, akým spôsobom má kontaktovať a budovať vzťah s rodičmi týchto žiakov. Hej, že proste majú doma nejaký systematicky spravený nejaký program alebo nejaký súbor pravidel, ako tí učitelia majú tých rodičov vyhľadať, ako s nimi komunikovať, ako ich proste vzťahnuť do toho vzdelávania a ich presvedčiť o tom, že ich dieťa potrebuje vzdelávanie. Uh-huh. Takže to napríklad u nás nie je vôbec bežné, že by sa takéto niečo očakávalo u učiteľov, alebo že by mali nejaký support v tom, že by mali vedieť, ako to robiť. Uh-huh. Ale to je už asi aj tak trošku spolovice sociálny pracovník vlastne, nie? Že chodí do tých komunít. Áno, presne, ale akože, keď sa škola dobre fungovať, tak ona musí hrať aj takúto rolu. Uh-huh. Presne ako si povedal, napríklad sú školy, ktoré majú, ja neviem, že priestory pre umývanie sa a sprchovanie sa celých rodín, ktoré tam navštevujú, ktorých deti navštevujú tú školu. Uh-huh. Hej, lebo prišli na to, že to potrebujú a tak to jednoducho majú, ale u nás tiež je to niečo akoby nepredstaviteľné uh-huh. a je to niečo, čo v skutočnosti pomôže aj tomu vzdelávaniu, aj keď sa to úplne na prvý pohľad nemusí zdať. Uh-huh. Ty potom ešte takú tú druhú úroveň celej tej reformy, alebo ako to nazvať, čo si popísal v tej svojej publikácii, je, že jednak áno, rozviažme ruku v školstve, aby teda mohli vznikať aj takéto autonómne školy, aby mali teda viac slobody v tom, ako fungujú. A tá druhá úroveň je, že umožníme školám aj zanikať. Mm-hmm. A tu sa možno zahrám trošku na diabolového advokáta, ale možno si to aj čakal, že keď napríklad hovoríme práve o tých komunitách v rurálnych a vidieckých oblastiach, kde je nejaká jedna škola v dedine, kde ďalších 15-20 kilometrov nie je nič, že nie je to trošku také rizikové, že povedzme teda, že tá škola nefunguje úplne dobre, tak ju zavrieme a kam budú tie deti chodiť, že to je tiež asi také riziko, na ktoré treba myslieť v tomto, že nemôžeme asi len tak zrušiť nejakú školu, keď tie deti potom to majú ďaleko. Hej, super, že to hovoríš, lebo ja som tú publikáciu napísal pomerne dávno a už som aj zabudol. A toto je presne druhá polovica tej reformy, ktorá je veľmi dôležitá. Teda nie je to iba o tom, že umožňujeme novým školám vstup do systému, ale my potrebujeme aj tie zlé školy nejak zatvárať alebo nejak ich výrazne zmeniť. Uh-huh. A teraz pod tým slovom zatvoriť, pod tým sa nemyslí to, že teraz nejaká škola nefunguje dobre,
žiaci sú tam, dosahujú zlé výsledky žiaci, tak ju zatvoríme, zbúrame a postavíme veľa nejakú novú. Ale jednoducho to môže byť o tom, že povieme, že ten manažment tam nefunguje, ten riaditeľ nevie dobre manažovať tú školu, alebo ten zriadovateľ nevie dobre manažovať tú školu a budeme hľadať nejakých nových ľudí, ktorí tam chcú priniesť veľkú zmenu. Takže to zatvorenie nemusí byť v tom, že tá škola skončí a žiaci sa musia niekde presunúť, alebo sa vymení manažment kompletne. To je podobne ako keď, ja neviem, sa nedarí futbalovému mužstvu, tak nezrušíme mužstvo a nepošleme futbalistov, nech si idú hľadať inú prácu, ale vymeníme trénera. Tu je to podobne. No a výhoda toho je, že vďaka tomuto prístupu, že meníme ten manažment alebo tých ľudí zodpovedných za vedenie tej školy, môže prísť konkurencia aj do oblastí, ktoré sú presne také, ako si opísala. Že sú to nejaké rurálne oblasti, kde funguje iba jedna škola, široko ďaleko. Lebo v tom momente, keď tú školu stratí ten pôvodný monopolný zriadovateľ, tak začne ten školský obvod, ktorému sa možno dostaneme, začne hľadať nejakých nových manažerov alebo zriadovateľov v tej škole. A to je konkurenčný proces, lebo môžu sa nahlásiť rôzni ľudia, ktorí majú rôzne predstavy o tom, ako tá škola má vyzerať. A už tam je akoby ten tlak konkurencie, že si vyberá tá obec alebo tí ľudia tam, že akého chcú toho manažera škôl. Takže je dôležité aj zanikanie, že nemôžeme žiť v takom svete, že nikomu sa nemôže stať, že príde o prácu a všetci budú mať na vždy svoje zamestnanie. A jednoducho, keď nedosahujú výsledky, tak musia ísť z kola von. Myslím si, že to mi veľmi pripomína jednu príhodu amerického profesora Mike'a Mangera, ktorý bol tiež na jednej slovenskej univerzite a tam sa ho pýtali, že ako môžu zlepšiť kvalitu svojho vzdelávania a on povedal, že no, že meráte výsledky vašich profesorov a asistentov a nie, že jasné, samozrejme, no tak každý semester musíte vlastne tých, čo sú úplne na spodkom aj najhoršie hodnotenia vyhodiť. Hej. A že to bolo akože taký veľký šok na tej univerzite, že ako je to vôbec možné, že niečo také spraviť. Čiže asi je to jedna z tých ciest, ako možno vytvoriť ten tlak, že dobre, že som v tom hodnotení na úplne najnižšom rebríčku, tak asi by som mal niečo robiť preto, aby som dosahoval výsledky lepšie. Takže... Zažili kultúrny šok na Slovenskej univerzite z americkej univerzity a ono akoby, ono to na trhu funguje prirodzene, hej? Že na trhu je ten zlý policajt, ktorý funguje vo forme nejakého zisku a straty a jednoducho, keď nejaký podnikateľ robí zlé rozhodnutia, nefunguje ten biznis, je zlý manažer, tak on skrachuje a odíde automaticky. Je, že nikto sa nikoho nič nepýta. A v tom verejnom sektore, kde sú ľudia platení z daní, tak je to oveľa ťažšie, je, že tam už musí byť nejaký zlý policajt, ktorý povie, tak ty teraz túto 10 rokov zlyhávaš, nejak to neposúvaš, tak musíš odísť. A ešte jedna taká vec, čo ma zaujala vlastne v tvojej publikácii, boli portfóliové školy, že vlastne také fungovanie škôl skoro ako nejakého akciového fondu, že vlastne tie školy si sami skladajú nejakú ponuku toho vzdelávania. Vieš možno popísať, že kde niečo také funguje a ako si to máme predstaviť v praxi, že teda kto sa zíde a rozhodne, že čo sa budú vlastne deti v tej konkrétnej škole učiť? No, to som tak, akoby v tej prechádzajúcej odpovedi spomenul, tak pomimo, že nejaký školský obvod o tom rozhodne, že ktorá škola zanikne. Ale vlastne áno, že aby tá reforma dávala zmysel ako celok, že teda nie iba sa budú prijímať nové školy, nejaké autonómne a rušiť nejaké nekvalitné, tak musí byť aj niekto zodpovedný za to, že vpúšťate školy do toho systému tie autonómne a niekto zodpovedný za to, že preberáte nekvalitné verejné školy a hovorí, že tuto vy ste skončili. A to má byť práve nejaký školský obvod autonómnych škôl, ktorý plní tú úlohu, čo si povedala, že on vlastne manažuje portfólio škôl v tej oblasti. A to je akoby taký úplne iný prístup k manažovaniu vzdelávania v 21. storočí, pretože ten tradičný prístup, ktorý máme u nás, je taký, že máme tu nejaké ministerstvo a ono mikromanažuje to, že ako majú školy fungovať. A tento prístup manažovaného portfólia škôl hovorí o tom, že ten školský obvod alebo to ministerstvo sa nestará o to, že čo tie školy presne robia, ako fungujú, ale on iba hovorí, že ak dosahujete dobré výsledky, môžete fungovať, keď nedosahujete dobré výsledky, musíte opustiť tento systém, nahradí vás niekto iný tú školu preberie a takýmto spôsobom akoby iba manažuje portfólio, že on neriadi presne, že čo sa má diať na tej škole, akých učiteľov má zamestnať a či majú mať 3 hodiny telesnej alebo 2 hodiny telesnej, ale jednoducho iba manažuje to portfólio. A to je ako keby ten tretí kľúčový prvok, že teda nie iba môžu tam ísť autonómne školy, musia opustiť nekvalitné školy, ale že je tam aj takýto akoby subjekt školského obvodu, ktorý to celé manažuje.
A ten školský obvod, to je zložený z akých ľudí, že keď si popisoval nejakú skúsenosť, že niekde, neviem, či to funguje už, alebo to bola iba teoreticky popísaná nejaká možnosť, že niečo také môže vzniknúť? Funguje to úplne bežne v Spojených štátoch amerických, kde je tých školských obvodov veľké množstvo a väčšina z nich, teda väčšina z nich sú také tie verejné, tradičné, ktoré častokrát ovládnu odborári a potom ten školský obvod nefunguje dobre. Ale sú tam aj príklady školských obvodov, ktoré vznikli práve s tou myšlienkou toho, že to manažovania 21. storočia, že dáme školám autonómiu, voľnosť a budeme sledovať iba výsledky. Inými slovami sa to dalo písať ako dôveruj, ale preveruj. Takže dáš dôveru, ale preveruješ, čo robia. A takýchto obvodov je už viacero. A teraz by som tu mohol akoby hovoriť o nejakých štúdiách, ktoré ukazujú, že to naozaj dobre funguje a je ich množstvo. A úplne taký najlepší príklad je New Orleans, mesto, kde prišiel raz hurikán. Katrina pred skoro 20 rokmi. Rovnal zo zemou vlastne všetky školy a tam naozaj doslova museli postaviť školy na zelenej lúke. Ale rozhodli sa, že neobnovia ten starý školský obvod, ktorý to mikromanažoval, ale že urobia takýto práve tento moderný školský obvod, kde budú fungovať tieto princípy manažovaného portfólia. Že jednoducho zatvárajú aj zle tie autonómne školy, aj čartrové školy. Hej, že to neznamená, že sa otvorí nejaká autonómna škola, že to bude úplný zázrak a tá škola bude najlepšia na svete. Ale oni zatvárajú aj tieto autonómne školy, ale dôležitý je práve ten proces, že tie zlé zatvárate a tie dobré im umožňujete, aby sa replikovali, aby ten ich nápad sa šíril v systéme. A ten obvod ten je teda zložený väčšinou z nejakých úradníkov, alebo rodičov, alebo koho? To som nepovedal. Hej, sú rôzne tiež modely tých obvodov. Sú také, ktoré vzniknú rozhodnutím, povedzme, že nejakého lokálneho ministerstva školstva. To bol, myslím, že Louisiana, ktorá je štát, v ktorom je mesto New Orleans. Tak oni akoby tam dosadili nejakých ľudí, hej? Ako jednoducho z pozície exekutívy. Potom sú obvody, kde sa demokraticky volí, že jednoducho si tam ľudia zvolia nejakých svojich zástupcov. Sú potom také modely, ako máme my u nás napríklad školskú radu alebo niečo také? Nie, školskú radu, chcel som povedať rozpočtovú radu. Že vlastne tam navrhujú ľudia, myslím, že z NBS a prezidentka nejakých ľudí a potom to Národná rada akože schvaľuje. Takže sú rôzne modely, ako vystavať tú štruktúru a ako vytvoriť tých ľudí zodpovedných za ten školský obvod. Nie je to jedna správna odpoveď. A dôležité je, že sú to ľudia mimo toho systému. Že to už proste není to ministerstvo školstva. A je to možno aj taká príležitosť, že zvoliť tam ľudí, ktorí aj poznajú trochu ten región, lebo aj my vieme, že na Slovensku teda sú obrovské tie rozdiely, že vlastne tých 50 škôl, čo si spomínal v publikácii, tak druhá väčšina je Košický, Prešovský kraj, asi 4 boli iba v Banskobystrickom a vieme, že napríklad v Bratislave tento problém nie je taký vypuklý ako vo zvyšku Slovenska. Čiže... Presne, no to môže zapadať do nejakej reformy decentralizácie alebo iných typov toho, ako sa riadi verejný sektor. Krásne niečo. Super. Tak sme zreformovali celé školstvo. Už to 23 iba... minút, krásne niečo. Už to treba iba pretaviť do praxe. Hej. Idú voľby, tak voľte správne, buďte dobrí. Určite sa roztrhol z vrece so všelijakými sľubmi a ako vlastne potrebujeme menej memorovania a lepšie školstvo a kvalitnejšie školy, takže určite takýchto sľubov budete počuť veľa, tak dúfame, že toto bolo trošku konkrétnejšie a trošku zaujímavejšie ako tieto predvolebné sľuby. A dajte vedieť, že či máme natočiť ďalší diel znova po 4 mesiacoch, alebo máme byť častejšie online a aktívni. Áno, musíte dať like, keď chcete, aby to bolo skôr. A napíšte do komentárov, tak... Vlacho vráca. Nie, on sa vráti. Čo, napíšte. Uvidíme, koľko ľudí napíše. Majte sa pekne, čau. Čauko.